V apríli tohto roku naša spoločnosť Bavaria Bratislava otvorila v Bratislave nový showroom značky BMW. Naša predajňa sa rozprestiera na ploche viac ako 3200 m2 a našim cieľom bolo poskytnúť maximálny komfort pri kúpe vozidla. V našom regióne CSCS 1, kam okrem Slovenska patrí 11 krajín, sme tento koncept otvorili práve v Bratislave. Dostali sme možnosť prekopať povolené riešenie a tým našich technikov ponúkol systém pozostavujúci zo 6 vzduchotechnických jednotiek, ktoré zabezpečujú úpravu vzduchu a rekuperáciu, zo systému podlohového vykurovania a z Daikin VRV Heat Recovery, ktorý zabezpečujú vnútornú klímu. Tento systém dokáže využívať spätne teplo a chlad, ktoré sa generuje a posúvať ho do priestorov, kde ho je potreba. Napríklad zo serverovní posúvať teplo do kancelárií, ktoré sú ochladzované severnou fasádou. Budova je riadená centrálnym systémom merania a regulácie, ktorý prepája zónovú reguláciu a umožňuje zákazníkovi vzdialený dohľad, prístup k historickým datám a správu alarmov. V spolupráci so spoločnosťou Daikin sa nám podarilo priniesť pohodlie a luxus pre našich klientov. Taktiež si veľmi ceníme spolupráci najmä pri projektovaní, pri navrhovaní technických riešení a efektívnom využití finančných prostriedkov. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo prijať aj veľmi citlivé riešenie voči životnému prostrediu. Kombináciou spomínaných riešení sa nám podarilo usporiť 18% pôvodne plánovanej spotreby budovy, čo je popri finančných úsporách úspora 5 tón CO2, čo je v prepočte na zhmotniteľnú vec asi 300 nových stromov ročne. Moderný biznis potrebuje moderné riešenia, za mňa je to jednoznačne Daikin.